Dosta nie riešené. Keď sa pani ministerky spýtame, ako niektoré problémy, ktoré realizujú a vyšťavujú, ktoré dokonca súčasný stav právnych zákonov nadúrávajú, ako ich chceme, tak nám odpovie, to sa dorieši, to si dorieši predseda súdov. Toto je nonsens, predsa takto nejaká reforma nemôže vyzerať. To musí byť prijaté a rozpracované do detailov. Záujme zachovania štandardného legislatívneho procesu, odborový zväz justície, zamestnanci justície, ako aj sudcovia, vyzývajú poslancov Národnej rady, aby v druhom čítaní neboli prijaté žiadne prílepky k návrhu zákona o pôdoch súdov. A v rámci rozpravy sa rozhodli rokovanie o návrhu zákona odložiť, respektíve, aby sa v rokovaní o súdnej mape nepokračovalo. Nie je možné, aby cestrieľky opätovne takto oživila obvodie krajských súdov a osud krajských súdov, takisto osud mestských súdov v Bratislave a podobne. To je nonsens, čo sa deje v týchto dňoch v Slovenskej republike. Stop v súdnej mape! Stop v súdnej mape! Stop v súdnej mape! Za koľko korún robíme, respektíve teda peňazí, eur, máme
parte, isso é hamba, hamba celebro Estado. Está chegando. Nikto to nerozhodol. Rozhodol to najvyšší súd, nie? Nikto to nerozhodol. Je právoplatný rozsudok od 5. apríla už nie si poslancom. Ústava hovorí dačo iné, ale zvolenie za poslanca osvedčuje štátna volebná komisia. A ani štátna volebná komisia, ani ústavný súd, ktorý je jediný na Slovensku kompetentný rozhodovať o zmene ústavy, nič také nepovedal, žiadne také rozhodnutie mi neprišlo a vôbec žiadne rozhodnutie o zániku mandátu mi neprišlo. Vedám sa, čo si prečítať ústavu? Áno, ústava je tu, môžete si prečítať. Pán Kotlebal, najvyšší súd doručoval oznámenie, že ste stratili mandát, nie? Najvyšší súd na to nemá kompetenciu, najvyšší súd doručoval iba oznámenie o rozsudku alebo o odsúdení, ale nemôže vykladať ústavu, ani ju nevykladal. Ústav môže byť len ústavný súd. Ale to je rozhodnutie podpredsedu Národnej rady, no že vám zaniká mandát. To môže byť, ale také rozhodnutie som ani neustal, to je hlavne dôležité. Ale vedie, že verejne prístupné, to je vytlačené. Sa nedá prísť o mandát spáchaním úmyselného trestného činu? O mandát sa dá prísť vtedy, keď o tom rozhodne štátna volebná komisia alebo ústavný súd v zmysle ústavy. Nie, keď o tom rozhodne nejaký politický nominant, alebo keď o tom rozhodne, ja neviem kto, lebo ako hovorím, žiadne rozhodnutie mi nikdy neprišlo. A viete, ak má o tom rozhodovať vládna väčšina tejto fašistickej vlády, tak potom OK, ale potom si vyložme karty na stôl, ako to naozaj tu s demokraciou na Slovensku je. Ale vedie. A tá poslanie, teraz dajdete do práce, alebo idete do práce? Proste tak. Chcete teda prísť? Nie, idem do roboty. Tak to poďme vyskúšať. Idete to vyskúšať? Ideme to vyskúšať, jasne, idem do roboty normálne a uvidíme, čo bude. Máte kartičku teraz tam? Samozrejme. A myslíte, že bude fungovať? No uvidíme. Dajte mi občiansky, prosím vás. Lebo inak vás nebudú moc pustiť, pán Kotleba. Vy odovzdajte poslanecký preukaz. Ale však vy ste ho už odovzdali, idete ho teraz odovzdať? Tento vás, ste ho odovzdali? Tuto musíte ísť, túto doprava, občianská som prosím. Idete vás, zoverím vás. Nie je to občiansko zbytočné. Jano, poďte. Čo sa mi z toho? Počujete, počujete, počujete. Trošku. Trošku. Naštívané. Uvidíme, že či nefunguje kartička. Jasné, že nefunguje. Jak sem mi znuka, tak pozor. Keď tak tu nejaký pretlačí. Až jak opatrne trošku. Dajte sa všetko na to. Netlačí ma to doba. Pozor, idem znuka. Ja som na to zobral ako návštevu. Počkaj, ale ja si musím pozrieť, či je kartička. Chod, no. Dobre, poď. To zaporilo, poď. Počkajte, ja vás prosím, pánu detské, treba. Pán poslanec, funguje vám to, nefunguje vám to? Nefunguje, nefunguje, no, mám nejakú chybu na Národnej rade pravdepodobne. Tak nič, ideme sa spýtať, čo je problém, ako som povedal.
ak by sa niekto náhodou takto v rozpore z ústavu rozhodol, tak sa budeme brániť ústavnou cestou. Ja som nezajme ústavný právnik, on tvrdí, že si to vykladáte zle, on tedy aj novelizoval tú ústavu z 2001. Pán Kresák môže byť ústavný právnik, ale vykladať si ústavu dnes môže len ústavný súd. To znamená, mne, a ešte raz to zopakujem, vážne zastupcovia médií, mne žiadne rozhodnutie o zániku mandátu, ktoré bolo vydané štátnou volebnou komisiou, myslím ten vznik mandátu, takže žiadne rozhodnutie o zániku mi neprišlo. Čiže ak žijeme v správnej spoločnosti a ešte tu platí zákon a ústava, tak sa tu jednoducho o tom nebudeme ani rozprávať. Pretože ak chce štát vstúpiť nejakým spôsobom do vašich práv, v tomto prípade politických práv, výkonu mandátu poslanca Národnej rady, tak sa to musí urobiť zákonným spôsobom a na základe ústavy a nie tým, že sa niekto svojvoľne rozhodne a prepáčte, podpredseda Národnej rady, ak vydal nejaký papier, ktorý ste mi teraz prvýkrát ukázali, naozaj nie je orgán, ktorý je v zmysle ústavy na to kompetentný. Ja vám to ďakujem pekne. Čo budete, ak neobnovia tú kartičku? Ak je to naozaj tak, že my v rozpore s ústavou zobrali mandát, budeme sa brániť ústavným spôsobom. Čiže nehodláte sa dostať dnu ako návšteva napríklad a pokúsiť sa prísť do rokovačky? Máte to vybavené, pán Kotleba? Ako poslanec nebudem chodiť do parlamentu ako návšteva. Ale už nie ste poslanec. Ale ten papier vám donesiem, pán Kotleba, ak treba zvnútra. Pán Kotleba, není problém, ja vám to donesiem. Pán Žiak, prestaňte v tej vašej strane brať to, čo beriete, alebo začnite brať niečo iné. Tak nám pán kúpim krajinskú lajku. A tak aj to sa môže stať, pán Žiak, v tej pohode. Ale iba tak, ako si vy. Počkajte, on to má vybavené, prosím vás. Počkajte, už to. Tak by zavreli tie dvore. Á, tak to asi nie. Chcem sa spýtať, že no, ja tu mám poslanecký preukaz. Nedostali sme žiadne. Žiadne. To je to, ja sa pýtam, ja som prišiel ako poslanec Národnej rady. Mandát, ktorý mi bol osvedčený štátnou volebnou komisiou, mi žiadnym rozhodnutím nebol zrušený a ja sa dneska tu nestíham diviť, že čo sa tu deje. Čiže, viete, ja by som bol rád, keby niekto o tom aspoň rozhodol, alebo aspoň sa dozviem o tom, že kto takýmto spôsobom rozhodol, aby sme to mohli napadnúť. Mňa to veľmi mrzí, nie som kompetentná. Tak mi zavolajte prosím vás kancelára alebo niekoho, kto je kompetentný, pretože niekto kompetentný v tejto veci byť musí. Nedá sa to len tak. A ja sa na základe medializovaných informácií nebudem predsa vzdávať mandátu. Na základe právoplatného rozsudku Najvyššieho súdu. Pošlite, dobre, budem čakať. Ďakujem pekne. Pán Kotleba, naozaj vám nestačí právoplatný rozsudok Najvyššieho súdu? Ale počúvajte, rozsudok je jedna vec, strata mandátu je vec druhá. Článok 81a písmeno F ústavy. Dňom nadobudnutia právoplatnosti rozsudku, ktorým bol poslanec odsúdený za úmyselný trestný čin, alebo ktorým bol poslanec odsúdený za trestný čin, žiaka, a súd nerozhodol v jeho prípade o podmienečnom odložení výkonu trestu odňatia slobody. Presne tá čiarka robí to, že ak by tam tá podmienka nebola, nemáme sa o čom baviť. Ale tým pádom, že ten trest bol podmienečne odložený, účinky trestu nemôžu nastupovať a ak sú v prípade poslanca Národnej rady účinky trestu aj strata mandátu poslanca, a keďže trest, účinky trestu nenastupujú, nenastupuje ani strata mandátu poslanca Národnej rady. Existuje ústavný právnik v tejto republike, ktorý potvrdzuje to, čo hovoríte, lebo všetci, s ktorými sme sa rozprávali, mi hovoria, že si vykladáte ten článok ústavy zle. Nie je to celkom tak a ako som povedal, o tom, ako sa bude vykladať ústava, či mandát bude ponechaný, alebo či ho strácam, môže naozaj rozhodnúť len Ústavný súd Slovenskej republiky, alebo aspoň musí byť o tom rozhodnutie štátnej volebnej komisie. Viete, nemôže o tom rozhodnúť Grendel ako podpredseda Národnej rady, on nemá zo zákona takú možnosť, to, že táto fašistická chunta, ktorá tu pomaly ovláda celú spoločnosť, chce si splnomocňovať ľudí, aby vydávali rozhodnutia, ktoré im neprislúchajú, na ktoré nemajú kompetenciu, tak to je jedna vec, ale druhá vec je, že človek a vonkoncom nie poslanec, ktorý si má ctiť zákon, proste nemôže akceptovať svojvoľné rozhodnutie podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Dovidenia. No ale rozhodol o tom ešte raz Senát Najvyššieho súdu a automaticky vám tým zaniká mandát. To, čo urobili ďalej, je iba nadpráca kvôli tomu, že ste to vy spochybňovali. Pán redaktor, Senát nerozhodol o môjom mandáte ani o tom nemôže rozhodovať. On vás právoplatne odsúdil za úmyselný trestný čin, aby vám automaticky zanikol mandát. Senát rozhodol o rozsudku, rozhodnutie Senátu, aké je. Ale rozsudok má právne následky, jedným z tých právnych následkov je automatická strata mandátu poslanca. To je váš výklad. To je a všetkých ústavných právnikov, ktorí sa k tomu vyjadrujú. Vy ste jediný, čo toto tvrdí. Ja nie som ústavný právnik, ja som človek, ktorý počúval a ľudí, ktorí sa v ústave vyznajú. A ja preto sa spolieham na expertov a tí hovoria, že to není tak, ako si to vy vykladáte. A na akého experta sa teraz obrátite vy? S tým, že vám nefunguje karta teda do Národnej rady, tak čo urobíte? Uvidíme. My tu môžeme byť 20. Môžeme mať 20 rôznych názorov. Ale povedal by som právne záväzný názor,
môže vo v tejto veci vydať len ústavný súd. Nikto iný nemôže vydávať rozhodnutia alebo hodnotenia ústavy alebo výklady ústavy, ktoré sú právne záväzné. Ani ja, ani vy, nikto z nás, už vonkoncom nie je politický nominát, ako je podpredseda Národnej rady Gábor Grendel. To akože, nehnevajte sa, ale to by sme dehonestovali ústavu, ak by sme si ústavu vykladali podľa toho, čo si myslí Gábor Grendel. Napriek tomu pán Belusky, on povedal, že rokuje s vašou náhradničkou, s pani Vorobelovou, dúfam, že som nesmrdol priezvisko. Znamená to, že vy nie ste na jednej lodi v tomto, alebo kým vy tu riešite toto, ste v pohode s tým, ak vás niekto nahradí v parlamente? Znamená to, že my sme pripravení riešiť všetky možné alternatívy, pretože 2 roky sme svedkami toho, ako táto vláda pošliapala zákon, ako táto vláda berie práva ľuďom. Zostane pri tej pani Vorobelovej. Vy ste spokojní s tým, aby sa ona stala poslankyňou ako vaša náhradnička? Ja vám hovorím na vašu otázku, ako to my cítime, pýtali ste sa, ako to vnímame, tak vám hovorím, ako to vnímame, tak my prosím vás, neskáčte do reči. A ak prídem o ten mandát, tak potom samozrejme nastupujú mechanizmy náhradníkov, to je úplne prirodzená vec. A kolega Belusky, ktorý má celý čas na starosti klub ako podpredseda, tieto rokovania môže úplne prirodzene a aby som automaticky viesť, že to je v poriadku. Ale čo nie je v poriadku, je to, že sa tu tak zdegradovalo právo a zákonnosť v Slovenskej republike, že nie len, že vyhláškami sa ľuďom berú ich základné ľudské práva a slobody, však spomeňte si na to v októbri, keď začne nová panika z covidu, to si na to veľmi dobre spomeňte, ale sa tu na základe personálnych, osobných, nesúdnych rozhodnutí vykladá ústava a berie mandát poslancom Národnej rady. Nehovoriac o tom, čo sa teraz deje s predstaviteľmi Smeru a väzobným stíhaním. Čiže toto keď vidíme, tak ako aj pri tej najmenšej vôli bojovať o ten mandát, jednoducho musím, pretože ak by som to neurobil, tak by som sa podielal na tom, ako táto fašistická vláda berie pomaly základné ľudské práva a slobody všetkým občanom Slovenskej republiky. A teraz sa vám to možno budú zdať silné vyhlásenia, vážni zástupcovia médií, ale v októbri, keď nastúpi znova masáž a obmedzovanie života na Slovensku kvôli covidu, tak si na to veľmi intenzívne spomente. Nemusíte mi potom hovoriť, že som mal pravdu, ale spomente si na to a pýtajte sa, kam to až zajde. Či chceme sa zobudiť až vtedy, keď budeme na tom tak ako dnes Číňania, kde vás nepustia z vlastného domu za to, že dvaja vo vašom vchode boli pozitívni. Veľmi sa nad tým zamyslite a toto, vážení zástupcovia médií, je len epizóda. Toto je len epizóda v tej nastupujúcej fašistickej totalite, ktorá sa tu pod akoukoľvek zámienkou a rúškami, jednoducho, a tie rúška, vidíte, to je také, povedal by som, príznačné, sa tu proste vkráda a pomaly posilňuje. Teraz vám dali na chvíľku na leto vydýchnuť, aby ste si mysleli, že je to všetko za nami, že ste úplne free, že ste úplne slobodní a potom príde to na konci septembra, v októbri, potom sa nebudete stíhať čudovať. Takže preto, pán kolega, musím o to bojovať. Nie preto, že by ma to bavilo, nie preto, že by som sa silou mocou chcel držať miesta poslanca Národnej rady. Mňa na to miesto zvolili ľudia, ktorým zodpovedám. Ja nespovedám ani Grendelovi, ani Kolárovi. Ja voči tým ľuďom budem zodpovedný naďalej. Ja, či poslanec, či neposlanec, budem pre nich robiť všetko, čo bude v mojich silách, aby som bojoval za ich práva. Ale jednoducho, je to požiadavka aj mojich vlastných voličov, aby som o ten mandát, ktorý mi dali, bojoval zo všetkých síl. Skúsme prakticky, čo teraz urobíte, keď vám teda potvrdia, že nemáte ten mandát, podáte nejakú ústavnú sťažnosť, máte tam procesne nejakú takú možnosť podľa vás? Máme skupinu veľmi fundovaných a múdrych ľudí, ktorí sa tým budú zaoberať a budeme sa všetkými možnými právnymi prostriedkami brániť proti tomu, aby tu vládna koalícia si vysvetlila ústavu podľa toho, ako im to aj predseda senátu si to tak vysvetlil. Ale predseda senátu nerozhodoval o ostate mandátu. A všetci právnici, s ktorými sme sa rozprávali. Ako im to vyhovuje, pozrite sa ešte raz. Boli ste všetci svedkami ako zástupcovia médií toho, keď celé Slovensko bolo gniavené kvôli vymysleným vyhláškam a vymysleným PCR testom a neviem čomu, plošnému testovaniu. A keď bolo treba v parlamente dosiahnuť ústavnú väčšinu, tak sem prišli poslanci koalície v igelitových vreciach za igelitovými zásterami hlasovať len preto, aby fašistická vláda mala za každú cenu, aby mala za každú cenu svoju ústavnú väčšinu. Takže netreba sa čudovať, netreba vôbec brať moje slova ako nejaké preháňanie, vôbec to netreba brať ako keby na moju osobu, úplne to odosobnite. A potom, keď sa tieto veci znova na Slovensko dostanú a znova sa to tu začne kaliť, tak potom si na to spomeňte. Pán Kotlova, idete riešiť ten vstup teraz, alebo čo sa ide? Ja čakám, veď povedali kolegovia, že príde niekto zodpovedný. Pán rejiteľ, odboru vám. Výborné, rejiteľ, odboru vám, aspoň dačo. Aspoň dačo, dobrý deň. Jednoducho,
Že jedné rozhodnutie mi neprišlo, ani mi neprišlo, to neviem, či bolo zaslané, ale... No bolo. Toto nie je rozhodnutie. To sú pečiatky, to nie je rozhodnutie, to je oznámenie o niečom. No. Ja na základe toho musím konať, takže do budovy môžete vstúpiť ako na stieru. Dobre, čiže rozhodnutie o strate mandátu neexistuje. Ja. Takéto oznámenie podpísané kým? Gáborom Grendelom, tak vidíte. Mi mal zobrať mandát, ktorý priznala štátna volebná komisia. A v podstate 230,000 voličov. Pán predseda, ja nie som oprávnený na to. Veď vás sem poslali... Vieme, o čom sa bavíme, jednoducho tu je. Bolo vám to odoslané to, že už ste si to neprebrali, alebo sa vám to nedostalo, to je dobré. Pán rejiteľ, to neberte osobne. No. Vás sem poslali, vás do tohto postavili a chápem, že vám to je nepríjemné. Komu by to bolo príjemné rozprávať o tom, že sa tu pošliapáva zákonná práva na Slovensku? Priatelia, alebo vážne zastupcovia, tak ak toto... No ja vám to ukážem. Ak toto má byť rozhodnutie o strate mandátu poslanca Národnej rady, ak toto má byť rozhodnutie, tak sa potom pýtam, kde na Slovensku sme sa ocitli. Jasne, nech sa páči. Kde na Slovensku sme sa ocitli? No nič, budeme sa tým zaoberať právnou cestou. Takéto zdrapy papiera si myslím, že to ani nemá cenu vôbec, akože sa tým zaoberať. A jednoducho, ten boj o mandát je boj o slobodu a demokraciu na Slovensku v princípe. Tu nejde o Kotlebu. Tu nejde o jedno meno jedného poslanca jednej strany. Tu ide o princíp, že keď toto prejde, tak za rok sa nebudete stíhať čudovať, čo všetko sa bude môcť na Slovensku diať. Ďakujem pekne. Ďakujem vám pekne za pozornosť. O ďalších krokoch, ktoré podnikneme v tejto veci, vás budeme informovať, keď budete mať chuť a ako keby záujem a odvahu to zverejniť, tak budeme radi, keď to zverejníte. A bojujeme ďalej za ľudí, aj keď momentálne s pozastaveným výkonom mandátu poslanca Národnej rady. Takže tak, ďakujem pekne za pozornosť a myslím, že nám najbližšie týždne prinesú veľa zaujímavých vecí. Že odchádzate? Idem riešiť nejaké veci už dnes. Ďakujem pekne. Ďalej riadite poslanecký, teda nie už len klub, ale svojich poslancov? Koordinujete ďalej činnosť LSNS v parlamente? Ja si myslím, že celkovo ďalej budeme pokračovať v politike za ľudí, v politike proti tejto fašistickej vláde, či na uliciach, či v parlamente, či vo všetkých možných sférach, kde sa bude dať. Je si myslím povinnosťou každého národne cítiaceho človeka a človeka, ktorý si ctí základné ľudské práva a slobody, aby proti tejto tzv. Vláde vystupoval zo všetkých síl. Ďakujem pekne.